je skore ráno, no a ja sa vyberám na dlhú cestu, lebo deň bude dneska náročný a dlhý, takže vlastne vyšiel som zo Starej Turej a smerujem na diaľnicu u Trenčínu. Odtiaľ sa vlastne chcem presunúť až ku Kysuckému Novému Mestu, takže to bude len taký rýchly diaľničný presun, ktorý ani vlastne v podstate nebudem ani nejak nahrávať tie diaľnice, každý viac menej pozná, kto tadiaľ to chodí, alebo kto chodí po Slovensku. Takže nechám to tak plynúť, nechám tam hudbu nejakú, no a vlastne sa ozvem až niekde za Žilinou. Už sa nachádzam za Kysuckým Novým Mestom, za Krásnou nad Kysucou. No musím povedať, že teda také kolóny, ako oproti išli od Kysuckého Nového Mesta až po Žilinu, teda ešte pred Kysuckým Novým Mestom, ja som toto ešte v živote nevidel a už jazdím v podstate nejakých 45 rokov snáď, alebo koľko, ani neviem, tak nejako. Ale tak toto som ešte naozaj že nevidel a ja obdivujem tých ľudí, ktorí tu musia chodiť, dajme tomu denne do roboty, že toto zvládajú, keď toto má byť každý deň, tak teda to klobúk dole pred tými vodičmi, že na toto majú ešte nervy. No stavajú sa aj diaľnice, obchvaty, no tak uvidíme, ale kedy to bude hotové, tak to hádam ani neviem, či pán Boh vôbec vie. Takže toľko k tomu, no teraz prejdeme si vlastne ešte tie pohoria smerom na Oravu, ku Námestovu, takže to tam nechám takisto plynúť aj s hudbou a nech sa každý popozerá na tú krajinu. Tadiaľ sa veľmi zrejme často nechodí, okrem tých, ktorí tam bývajú, takže nechám to na popozeranie, pokochanie sa tejto peknej, krásnej oravskej krajiny. Up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. retribution. Oh yeah, we want retribution.
Takže som došiel ku krížu Ježiša Krista. Trošku musím vyšlapať. Dron bohužiaľ zase nič, pretože vietor. No to sú výhľady. Paráda. Máme Svätého Otca. Happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year at No a Poľsko si prejdeme z tej našej severnej strany Tatier. Vlastne začneme cez obec alebo cez mestečko Chocholov smerom na Poronín, aby sme obišli Zakopané a tam sa nejako nezdržiavali v nejakej zápche alebo v podstate v centre mesta, tam nechcem ísť. No a z Poronínu potom cez Tatranskú Bukovinu až na náš hraničný prechod, kde sa Poliana Tatranská Javorina.
a potom už viac menej budem hnať to diaľnicou až dole na juh, kde sa potom tiež ozvem, lebo v diaľnicu nebudem nahrávať, to je zbytočné. No a Poľsko si chcem pozrieť trošku, jak sa to vystávalo. Ja som tu bol naposledy niekedy 2002, 2003, hádam tak nejako. A odtedy už je dosť dlhá doba, Poľsko šlo teda rapídne hore svojou úrovňou, aj životnou úrovňou, aj ekonomikou. Tak som zvedavý, že ako to tu bude vyzerať. A ako som aj zistil, tak to tu vyzerá naozaj dobre, vystavané sú pekné domy, rekreačné zariadenia, takže je to tu naozaj na úrovni. Však uvidíme cestou, dačo aspoň. Zatiaľ toľko. To sme sa preniesli vlastne vzdušnou čiarou, keď to zoberiem možno nejakých vyše 100 km na juh, ale úplne iný svet. Z nastupujúcej jary okolo Tatier sme sa dostali v podstate do začínajúceho leta. A vravím, pritom je to možno vyše 100 km vzduchom a úplne je to úplne iný svet teraz. No sme vlastne v obci už Veľké Raškovce.
obec okolo 300 obyvateľov, no a je to vlastne začiatok, alebo je to vlastne severný okraj chránenej krajinnej oblasti Latorica a smerujeme už na Veľké Kapušany a odtiaľ na ukrajinskú hranicu. No a keď sme už v tej chránenej krajinnej oblasti Latorica, tak si niečo o nej aj povieme. Je to druhé najväčšie veľkoplošné chránené územie nížinného typu. Väčšie je už len chránená krajinná oblasť Záhorie. Samozrejme je tu rôznorodé zastúpenie rastlinných spoločenstiev, vzácne vodné druhy ako lekno biele, leknica žltá, rezavka alovitá, kotvica plávajúca a mnohé ďalšie, čo som sa dočítal. No je to územie, ktoré najmä v čase záplav je zaujímavé, pretože je zaplavované a sú tu tie lužné lesy, potom množstvo vtákov sa tu nachádza, a to najmä aj z vzdialených geografických oblastí. Napríklad je tu kormorán veľký, orľak morský, kúdelnička, aj rôzne iné druhy, ako je stepný koník, alebo modlivka zelená, korytnačky močiarne. Takže sa tu oplatí možnože prísť pre takých nejakých nadšencov, ktorí sa zaoberajú alebo zaujímajú o takéto lužné lesy alebo takéto záplavové oblasti, lebo iste si prídu na svoje, si myslím. A ešte nedaleko sú tu aj senianské rybníky v tejto časti východného Slovenska, ktoré sú tiež veľmi zaujímavé a tiež sú osídlené rôznymi druhmi vzácnych vtákov. No už sa nachádzame v takom väčšom mestečku, Veľké Kapušany, ktoré má nejakých 8300 obyvateľov. Mesto leží vo východoslovenskej nížine medzi riekami Úh, Laborec a Latorica a vlastne sa stalo centrom novodobého mikroregiónu Použie, nazvaného od rieky Úh. Nachádza sa vlastne nedaleko od okresných miest Trebišov a Michalovce a severne od Kráľovského Chlmca, ktoré je také ďalšie väčšie mestečko v tomto okolí. Mesto prešlo dosť slušným rozvojom v posledných rokoch. V 90. rokoch práve mesto Veľké Kapušany a Kráľovský Chlmec boli takými centrami zemplínskeho podsvetia. No ale to už je minulosť. Zanechalo to možno nejaké stopy akurát tak v histórii a v mysliach pamätníkov. Takže asi toľko k tomu. No a pomaličky vyjdeme z mesta a prídeme už na ukrajinskú hranicu. No tu máme napísané všetko o tomto hraničnom prechode a aj Beňatina to
bude na budúce. Niekedy to som už nejako nestihol. Už sa mi nechcelo veľmi dokola ísť. Kto chce, tak si to stopne. Dá sa to tu prečítať. No. Tak sme sa dostali na Ukrajinu. Som vo výbornom obchode. Za hranicou hneď oplatí sa prísť. Je tu všetko možné, čo sa len dá kúpiť. Takže fajn. Niečo berieme domov a bude. Konec. Vy nechatiela? Я не хотіла. Dobre, vypneme. Ну, и я все покупил, что хотел. И, конечно, поздравляю эти любезные девушки из самого лучшего магазина. Привет! No, tak odchádzam z Solnice. Nejakých 100 metrov na parkovisko. A smer konečne domov. Je popoludnie, možno do tej 5. by som mal byť doma. Takže zatiaľ toľko. Z cesty sa ešte ozvem. Chcel by som sa zastaviť ešte na takých močiaroch alebo dačo podobné v dedinke Oborín. Tak hádam, tam sa potom by som sa ozval. Čaká nás posledný úsek cesty od Veľkých Kapušian domov. A ešte uvidíme po ľavej strane bývalú, alebo ešte v podstate súčasnú tepelnú elektráreň Vojany, uhoľnú elektráreň, ktorá vlastne bola v čase socializmu v bývalom Československu najväčšou elektrárňou s inštalovaným výkonom 1320 MW. Teda, aby bolo jasné, najväčšou uhoľnou elektrárňou v Československu. 26. marca 2024 bola elektráreň v podstate, alebo jej činnosť bola ukončená, čím sa skončila aj výroba elektriny z uhlia na Slovensku. Elektráreň zatiaľ je v takom stave nejakom zakonzervovanom a hľadá sa ešte, aké riešenie alebo aké využitie bude pre jej areál a či tam bude možnosť ešte prípadne nejaké modulárne reaktory nainštalovať, výrobu zeleného vodíka alebo nejaké niečo iné, takže aj časť zamestnancov ešte je v tom areáli zamestnaná. A pomaly zase sa blížime k mostu nad riekou Laborec a vlastne vchádzame do tej chránenej krajinnej oblasti Latorica a zastavíme sa aj v dedinke Oborín. Tam si pozrieme aspoň, videl som na mape nejaké mŕtve ramená, takže uvidíme, či to tam bude, zastaneme, uvidíme, nafotíme, zdronujeme s súdruhom Troníkom a pôjdeme ďalej smerom domov. Tak sme sa dostali do Oborína k týmto takýmto takým mŕtvým ramenám. Je to aj niečo napísané, história obce. V podstate k tým jazerám nič, len ako tu kedysi sa žilo a kedy bola obec založená. Prvá písomná zmienka z roku 1221 a ostatné sa dá prečítať, zastaviť. No, takže pozrieme sa na tie mŕtve ramená z dronu a ideme domov. Čas je pokročilý, už toho bolo na dneska až.
Tak schádzame z vrchu Slanec, už je za nami aj obec Rákoš, ktorá je na úpetí a pred nami sa rozprestiera vlastne rovina, kde vpravo sú Košice, vľavo alebo pred nami je US Steel, ktorý vlastne už bol predaný japonskej spoločnosti Nippon Steel. Od 1. októbra sa zmení aj názov, uvidíme, aké zmeny prinesie toto pre zamestnancov a aj pre šport. Takže necháme sa prekvapiť. No a pomaličky ešte pár kilometrov a budem aj doma a cesta konečne bude ukončená. Bolo toho dosť. No takže konečne doma. Pivko naliaté. Pamiatka z Ukrajiny. Tak urobených 1350 kilometrov, aj také drobné, neviem presne už. Spotreba 5,3 litra. No a kde najbližšie, tak Beňatinu som nenatočil, tam som nebol, už som to proste obišiel, to sa oplatí ešte ísť, nejaký okruh urobiť hore, v podstate na Sobrance, Beňatinu, Sninu, Svidník a naspäť, to možno na jeden deň alebo na 2 dní sa pozrieť, no a potom už hľadám len nejaká tá dovolenka, dúfam, že vyjde. Takže zatiaľ toľko. Pre dnešok sa lúčim.